Slovo charita pochádza z latinského caritas, teda milosrdná, dávajúca, slúžiaca láske. A práve tieto hodnoty predstavuje slovenská katolícka charita už počas takmer storočnej histórie. V poslednom období pomáha aj odidencom z Ukrajiny. A to nielen po celom Slovensku, ale aj v bratislavskom kraji. Ako sa im v tom darí a čo ich ešte na ich ceste čaká, to nám už prezradí Martin Takáč z bratislavskej arcidieceznej charity. Vítajte u nás, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Bratislavská arcidiecezna Charita je vlastne súčasťou slovenskej katolíckej Charity a vy tak vlastne už od prvých dní pomáhate odidencom z Ukrajiny. Mňa by zaujímalo, tak vo všeobecnosti, kde všade na Slovensku ste už dokázali pomôcť, respektíve akou formou? Uh -huh. Ja by som začal teda tými prvými dňami, že naozaj a... Slovenská katolická Charita a rôzne teda Charity v podaní tých slovenských nejakých územnoprávnych celkov boli hneď na začiatku vypuknutia vojny na hraniciach Slovenska a Ukrajiny, kde teda ponúkali nejakú základnú humanitárnu pomoc, snažili sa zabezpečiť ubytovanie pre ľudí prichádzajúcich z Ukrajiny. A rovnako tak pracovali aj v oblasti prevencie proti obchodovaniu s ľuďmi, čo bol tiež veľmi náročný fakt pri vypuknutí vojny a začiatku tejto migrácie. A neskôr sme si uvedomovali, už, že teda keď sem prúdi také množstvo ľudí, je potrebné myslieť na ich dlhodobejšie zabezpečenie a postupne začať pracovať na integrácii. Takže v dôsledku tohto sme vytvorili 23 funkčných integračných centier, ktoré poskytuje pomoc po celom Slovensku ľuďom prichádzajúcim z Ukrajiny. Tá pomoc je od základnej humanitárnej pomoci, čo sú neviem, potravinová pomoc, hygienická pomoc, nejaké ošatenie, až po pomoc zorientovať sa v tej slovenskej legislatíve, pomoc začleniť sa do, do spoločnosti, po, ja neviem, poskytnúť tú pomocnú ruku, pokiaľ hovoríme o začlenení detí do škôl alebo škôlok, pomoc pri hľadaní práce, pri a, zorientovaní sa vôbec v tom, tom cudzom svete, v cudzej kultúre, že je to veľmi také, také široké. A samozrejme, že myslíme na tých, ktorí sú veľmi odkázaní na túto pomoc. To sú seniory, ktorých sem prichádza veľké množstvo z ukrajinského územia. Sú to ľudia so zdravotným znevýhodnením, sú to mami, ktoré prišli samé s deťmi, pretože manželia zostali doma, alebo teda nemohli opustiť Ukrajinu. A všetkým týmto sa snažíme byť tak ako si nápomocní, tak aby to pre nich bolo zmysluplné, čo najviac udržateľné a, a dostupné. Takže pracujeme na tom, aby sme to vedeli čo najdlhšie udržať. Bohu vďaka od začiatku vojny sa nám teda darí udržiavať tú pomoc kontinuálne. Čiže od toho 24. februára, o chvíľku máme teda rok, od vypuknutia vojny poskytujeme pomoc kontinuálne, ako jedna z mála organizácií od počiatku dní až do teraz. Slovenská katolická charita na celom Slovensku zriadila 23 centier podpory. Uh -huh. Jedno z nich je aj v Petržalke na Jasovskej ulici. Keď sa pozrieme na to z pohľadu Bratislavy, respektíve toho bratislavského regiónu, vy fungujete vlastne ako arcidieceza od Bratislavy až postupovú. Aké tam boli začiatky, ako sa to tam uh -huh. v tomto sektore vyvíjalo? By som to ešte upravil, že fungujeme od, od Bratislavy respektíve, od uh, Šamorína a tam toho okresu až postupahu, že my sme naozaj, že teda, ten region časť. je ďaleko, ďaleko väčší. A v priestoroch na Jasovskej ulici, tu v Petržalke máme priestory poskytujúce nejakú takú základnú pomoc plus nejaké základné sociálne poradenstvo už viac rokov. Mm -hmm. A na začiatku, keď teda vypukla vojna, boli sme si vedomi toho, že uh, tých ľudí, prichádzajúcich z Ukrajiny, tu bude naozaj veľa a potrebujú mať priestor, kde nájdu niečo, kde tu bude dostupné, kde môžeme uverejniť, že na tejto adrese tú pomoc nájdu. Takže sme to, sa snažili to centrum na Jasovskej pretransformovať na práve to centrum pomoci pre ľudí, prichádzajúcich z Ukrajiny. A priestor nie je, povedzme, že veľmi veľký, že nezmestí sa tam naraz žiadne stovky ľudí. Napriek tomu sme boli schopní poskytnúť tam denne pomoc 100 až 120 rodinám, čo teda samozrejme násobíme podľa počtu ľudí bývajúci v tej jednej domácnosti, čo je enormné číslo na taký malý priestor. A poskytujeme tam potravinovú pomoc, poskytujeme tam nejaké to základné oblečenie alebo vybavenie do domácnosti, čo bolo teda na začiatku najmä žiadané. A rovnako tak tie integračné aktivity. Čiže od tej asistencie začlenica do, do spoločnosti, do takej tej inkulturácie, až po snahu vytvoriť komunitu uh, medzi Slovákmi a Ukrajincami, medzi Ukrajincami navzájom, čiže ľudia, ktorí sem prišli z rôznych častí Ukrajiny nepoznali sa. Nám sa podarilo urobiť aj to, že vďaka tomu centru sa spoznali, vedia si vzájomne pomôcť, čiže ja neviem, taký príklad, sú tu štyri mami, ktoré majú malé deti. Jedna z nich sa stará o tie deti, kým tie ostatné sú v práci, lebo sa už teda nezmestili do škôlky napríklad. Čo je to veľmi milá pomoc, a aj vďaka tomu, že sa spoznali v tomto centre, že sú schopné si takto vypomáhať. Rovnako sa snažíme byť nápomocní v poskytovaní služieb, ako je. sú jazykové kurzy, teda najmä kurz slovenského jazyka, voľnočasové aktivity, najmä pre deti alebo mami s deťmi, pre seniorov. Čas určený pre seniorov je veľ, veľmi dôležitý, lebo je to množstvo ľudí, ktorí sú tu takto a nemajú sa kde stretať, Boli vytrhnutí zo svojej kultúry, zo svojho domova, sú v úplne cudzom prostredí, takže toto je veľmi dôležité. A rovnako tak ten, ten čas vypočutia toho príbehu, bolestivého príbehu, keď niekto príde a povie, že jednoducho im zbombardovali dom, počuli tie výstrely, počuli vybuchovať tie bomby a zrazu sú tu, sú v cudzom prostredí, sú traumatizovaní. Na toto všetko sme sa snažili pozerať, dať dostatočný priestor toho ľudského prijatia. Ako ste hovorili, Charita je predsa len toho latinského Caritas, čo je teda tá uh -huh. láska, ktorá tak ako si príjima, je milosrdná, tak to sa snažíme poskytnúť ľuďom, ktorí prichádzajú do toho centra v Petržálke. Ja som sa dozvedel, že pri takýchto pomociach je ale aj nutná aj nejaká registrácia. To uh -huh. ma celkom zaujalo, skúsme to vysvetliť divákovi. Áno, uh, nejde totiž to len o takú nejakú dobrovoľníckú činnosť, alebo uh, povedzme, že takú z takej naozaj, že iba dobrej vôle, ak chceme pôsobiť dlhodobo a profesionálne, potrebujeme mať uh, aj jasný systém práce, aj registráciu ľudí, ktorým poskytujeme služby. Mm -hmm. uh, jednak je to pre získavanie povedzme, že nových možností podpory, získavanie financií a oslohovania donorov na to, aby sme boli schopní udržať túto pomoc. A zároveň je to aj pre nejaké spätné dohľadávanie, že, alebo respektíve poskytnutie širšieho portfólia tých služieb. ak máme v databáze napríklad zaznačené, že uh, niekto potrebuje uh, ja neviem, vybaviť, pomôcť vybaviť niečo na úradoch, tak pracovník si to v tej databáze všimne, ozve sa mu, zavolá, dohodne si stretnutie, vie s ním takto tým pádom pracovať. Čiže je to akoby také nápomocné. To znamená, že tá databáza alebo tá registrácia je nutná pre skvalitnenie našich služieb a aj takú tú profesionalizáciu toho, čo chceme poskytovať v oblasti integrácie a humanitárnej podpory. Pán Takáš, spomínali ste aj kurzy slovenského jazyka. aké je o ne záujem o tieto kurzy a ako to ide Ukrajincom so Slovenčinou? Je to, to síce veľmi podobný jazyk, ale predsa len. Áno, áno, je to podobný jazyk, ale neviem, myslím si, že je to také veľmi podobné ako ja, keď som sa učil cudzie jazyky, tak povedzme, že na začiatku som vôbec začal rozumieť a než som sa odhodla rozprávať, chvíľu mi to trvalo. Mm -hmm. Takže väčšina z nich sú takí, že rozumieme, ale nevieme povedať ešte v tej slovenčine, takže pre nich sú dôležité najmä tie konverzácie ktoré aj potrebujú na to, aby si našli nejaké zamestnanie, potrebujú aspoň rozumieť a vedieť v tej jednoduchej slovenčine niečo povedať. Že tá gramatika trošku ide bokom. Čiže aj tie kurzy sú skôr také v tom našom ponímaní smerované skôr na tú, na tú konverzáciu. Aby čím skôr vedeli nejak rozprávať, naučili sa základné výrazy a podobne, vedeli nejako interagovať. Záujem o kurzy je naozaj veľký. Myslím, že v Bratislave a teda nielen v našom centre, ale aj vo veľkokapacitnom centre na Botovej ulici, kde takisto sme súčasťou pomoci v rámci teda aj magistrátu a ostatných pomáhajúcich organizácií, ktoré sú tam. Tam sú takisto organizované jazykové kurzy, teda najmä Slovenčiny. Je o to naozaj veľký záujem. V našom podaní a nášho centra máme ešte špeciálne skupiny konverzácií pre seniorov, ktoré sú nielen o tom, že získavajú trošku takú tú zdatnosť v tom slovenskom jazyku, ale zároveň je to pre nich taký čas socializácie. Takže... Ako sa stavajú k ponúknutej pomoci? Všetci ju príjmajú s ľahkosťou alebo sú aj takí odidenci z Ukrajiny, ktorí váhajú predsa len? Um, ja by som povedal, že je to veľmi náročné. Viete, predstavte si, že zrazu niekto napadne Slovensko, začne bombardovať Bratislavu a my sa ocitneme... Povedzme, že len najbližšie viedni. Mm -hmm. A nikto z nás vteda, doteraz to nebol odkazaný na to, že ja potrebujem príjmať nejakú humanitárnu pomoc. Predsa som chodil do práce, mal som svoj byt, svoje auto, žil som úplne normálny život. Takže v tomto je to veľmi frustrujúce pre ľudí. Náročná situácia, ktorá ich jednoducho zrazu postavila do toho, že sú odkázaní na humanitárnu pomoc. A Nieraz sú tie príbehy naozaj veľmi dojemné. A mnohí plačú od dojatia toho, že čo všetko je im na Slovensku poskytované a sú za to veľmi, veľmi vďační. Naozaj, že vďační, mnohí sú, sa cítia veľmi dotknutí, tak trošku zahambení tým, že, že sú odkázaní na to, že im niekto iný musí pomáhať. A na druhej strane, pre mnohých z nich je fascinujúce, aspoň teda pre mňa, ako rýchlo sa vedia začleniť. Príklad pre mňa bola jedna pani, ktorá doteraz si ju pamätám, a stretol som sa s ňou asi dva dní potom, ako prekročila hranicu, prišla k nám do centra v tu v Bratislave. Zrovna som na ňu narazil, lebo som tam v tom čase bol. A, a teda chcela nejakú základnú pomoc, čo si nejako pomôcť. Na druhý deň som ju stretol v meste a už celá rozradosť nám vraví, že už som si našla prácu. Že bol to pre mňa fascinujúci jav toho, že naozaj tí ľudia nechcú byť odkázaní na pomoc dlhodobo. Oni chcú pracovať, chcú sa začleniť, chcú byť samostatní. Len na takéto preklenutie tej náročnosti je potrebná tá pomoc neustále. Takže v podstate odidenci z Ukrajiny určite môžu byť prínosom pre Slovensko? Jednoznačne. O to sa aj snažíme. To je vlastne zmysel tej správnej integrácie a inkulturácie, keď teda oni, povedzme, že majú kultúru svoju vlastnú a sú na ňu hrdí, čo je krásne, máme sa čo učiť asi, ale teda tá integračná snaha je v tom, aby, aby sa všetci títo ľudia čo najviac začlenili do, do našej spoločnosti, do štruktúr, ktoré máme, aby uh, pridali ruku k dielu na tvorbe spoločnej ekonomiky, tým, že sa začlenia do toho pracovného procesu na Slovensku. Takže uh, určite sú v mnohom veľkým, veľkým prínosom. V krátkosti času ešte, lebo čas je našim pánom žiaľ, skúsme ešte povedať uh, o najbližších plánoch slovenskej katolíckej charity. Mhm. Mm Všetci vieme, že sa blíži, povedzme, že ten dátum, kedy teda ruské vojska vstúpili na ukrajinské územie a vypukla vojna, toho 24. februára 2022, teraz bude teda rok o tejto smutnej udalosti. Uh -huh. Takže spolu so slovenskou katolickou Charitou a Bratislavská arcidiece na Charita k tomu nejak pridáva ruku k dielu, organizujeme benefičný koncert ktorý teda bude 19. februára, to je myslím, že nedeľa, o 14.30 v jezuitskom kostole tu v Bratislave. Podľa mojich informácií tam vystúpia aj nejaké zvučné mená. Pamätám si najmä teda Katku Koščovú, ktorá by tam mala vystúpiť. Mala by tam vystúpiť nejaká ukrajinská speváčka, ktorá sa celkom teší z toho, že sa ujala aj na Slovensku, lebo že sa ľuďom páči. Takže myslím, že to bude taká milá udalosť, kde teda by mali byť aj predstavené niektoré dáta tej celkovej pomoci za slovenskú katolickú charitu. A... Pevne verím, že si diváci určite Zdefajme. nájdu čas Dúfajme. a že zažijú príjemný kultúrny zážitok. Ďakujem Verujem vám, žádne. pán Takáč, za milé informácie. Ja ďakujem. A ešte, nech sa darí. A všetko dobré, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Milí diváci, všetci ste teda srdečne pozvaní na spomínaný koncert. Nielen o ňom som sa zhováral s Martinom Takáčom z bratislavskej arcidiece Charity.